O Jan Cibuľa hino istone znek anglunede Romano Manuš Androv Bištuno Šelberš načak pro Slováčiko, dehe Andre Európa. Sa ziekto doktoris Andro Československo, de pale hejeketanes kerelas projekto kongresis pale maškare temutni unia predal o Roma. Šukárania teraja a dadi veskero avridini pen palo magazino sam kere a veľa palo Jan Cibuľa. O Jan Cibuľa terreder pes ulilias eftuno januáris jegezera eňa šeltranda duj klenovciste sar jekto čavoro palo Jan Cibuľa. O lavutáris nadžanelaste ginel vajte irinel, ži agoreste naprindarelas ani onoty. He prekal oda sa zbudla čo lavutáris. Janik pochádzal z rodiny veľmi chudobnej. Oni vyrastali v dolinke v Klenovci. A áno, otec nevedel čítať ani písať, bol to analfabet, nepoznal dokonca ani noty, pričom bol vynikajúci huslista a mama, myslím, že 3 roky mala absolvované na základnej škole alebo na tej ľudovej škole u nich. Andro ideoska na LS Kridajt hedat užare nazledujte čavores, LS Kridaj geľasky je veštica. Jojmek akor le cikneske jánoske pendias, hojpez lestar áčela baroraj. Androkoda ideos predalo Roma oda sas, hojpezle jánostar a čela budláčot he prindiardo lavutáris. Sosas Andre Romani komunita akor negučeder sociálno statusis. Ono sa traduje niečo také, že boli rodičia u vešca, ale to iba povedala jedna starka, a že rodičia tam teda boli a myslím, že jeho otec stále chcel mať veľkého pána. On chcel byť hrdý na toho syna svojho. Sar agorindias e panč beršengri bazutni sikľardi, o Jan Cibuľa našti legálne žďala z dureder Andre Edukácia, bo Andro ideo spalo dujto lumakero mariben, sle heo Roma pro Slováčiko, zaile Andro Porajmos. Po 5 rokoch odišiel na gymnázium do Rimavskej Soboty na 8-ročné gymnázium, kde to úspešne ukončil. Už učitelia upozornili vlastne rodičov na Jana, že je vynikajúci žiak. On bol veľmi podporovaný od rodiny, boli na neho všetci hrdí, lebo však už od malička bolo tvrdené, že Janik bude veľký pán. O Jan Cibuľa agorindias e edukácia pro gymnázium la maturitno skúškaha. Palis sas o jektorom Andro Československos, savo sas ilo pre lekársko fakulta pale Univerzita Komenského Bratislavate. Le Cibuľas sas štár prala peňa. E inšpirácia sas predale terneder peň Adela. Savi palis chudľaste sikľol pre koja isto fakulta sar ola krodnek pureder pral. Bol pre nich, myslím, určite vzorom. A moja mama bola prvá Rómka vďaka nemu, ktorá skončila medicínu tiež. A stále mi hovorí, že nebyť Janika, nikdy by som neštudovala. On ju podporoval v tom štúdiu a vlastne aj na fakulte potom ostal ako asistent kvôli tomu, dovtedy, kým tá jeho mladšia sestra Adela neukončila to štúdium na medicíne tiež. Le Jan Cibuľas imar sarle doktoris internistas palis bičade pro šegitiben Andre Paluni Nemciko Demokratická republika. Práve kada vajkeci beršengro keriben Andro NDR bud čerindias leskro dživipen, bo oda hoj sa zlungo ideos bie familia, pagerdias o leskro manželstvos. Le Cibuľas sas imar akor duj čavore. Po návrate z východného Nemecka ho rozmýšľal o tom, že zostane doma, ale rodinná situácia ho teda donútila odísť do Švajčiarska. Andro Švajčiarsko sigeder kerelas sar o vedecko buťakerno. Pali speske kerdias e nostrifikačno skúška andalo internisticko odboris, hojteleske prijačen eleskri edukácia. Jekti ordinácia peske puterdias Androforos Blumenstein, te paloda Androforos Bern, kaj kerelas buter sar 3 dekády. Androforos o manuša leraje z Cibuľas kamenas te arakenas, bo sa zbudláčo špecialistas. Mal veľmi veľa pacientov. Tu sa ale tu bolo vidno aj to jeho sociálne cítenie, on veľa pacientov mal z chudobnejších, alebo dá sa povedať cudzincov, určite veľmi veľa Rómov medzi nimi bolo a pracoval vlastne ich ošetroval zadarmo. Ale mal aj teda Švajčiarov, originálnych pacientov. Janik bol
svojím spôsobom určite génius a určite vedel, mal neuveriteľnú inteligenciu, empatiu a ten človek sa proste vedel, on všade, kde prišiel, ho museli prijať, on to mal proste v sebe. Takže on si tých ľudí, myslím si, hneď rýchlo všetkých získal. Toľké roky proste sme ho nemohli, my sme len počuli cez telefón, od rodičov, čo všetko robí, alebo ako kedysi žili a prečo Janík a čo Janík, a keď ten starý otec za ním zašiel, teda mohol vycestovať starý otec, tak od Janíka ako deckám nám nosili veci, tak my sme boli, Janík sa strašne snažil nám sem posielať nejaké veci, ale potom, keď som už bola dospelá, už boli otvorené hranice a mohli sme sa s ním stretnúť prvýkrát, tak to bola určite ne, akože veľký zážitok, lebo pre nás to bol proste najlepší striko zo Švajčiarska. Let Cibuľa Skepes Andro Švajčiarsko Pále Ulilas Aver Čavoro. O les kret živip naskre skúšenosti andalo Československos les ispidle Andreoda hojte dikel pro sociálno, kultúrno, vaj nácijno rozvoji spalo Roma. O Cibuľas Imarsar Sikľolas pre Univerzita Kerelas o študentsko protestos Saveha Kamelaste Sikavel pro naláčo sociálno terdipen le Romen Andro Československos. O protestos Kerelas Andro Berš Jekezera eňašiel Saranda Show Sarsle o 1. májové oslavy. Andro Kada Berš bez Kerenas o Avriky Lipena Andro ústavodárno nacíno zhromaždenie. Myslím, že bol aj prenasledovaný našim systémom, ale to sú tiež nepotvrdené, čo som ja ako vtedy 18-ročná baba vnímala. Hesar o Jan Cibuľa Dživelas Andro Švajčiarsko na Sazleske jek o Dživipen palo Čechiko Slovačike Roma. Pro Ágor palo Pražsko Jaros, sarpes pomukelas e politicko situácia Andro Československos, za to ďazle Áver Goďaver Manušenca, Andro Berš, Jegezera Eňašel Šovardeš Ohto, o zväzo spalo Cigána Roma. Jeho cieľom bolo, aby sa Romovia zjednotili, aby mali tie svoje práva a myslím, že to bolo fakt jeho poslanie, jeho maximálne poslanie. Proste on do toho dával naozaj všetko, na úkor rodiny, na úkor svojho súkromného života. Ale bolo to niečo, jak moja mama stále hovorí, bolo to niečo, čo ho hrozne moc bavilo. Veľmi, veľmi bavilo. O Keribena Andro Zvezo spalo Cigána Roma, sle Zoráha, Čindetele. Sar avle o spojenecké vojská pale Varšavsko zmluva Andro Československos, Andro Augustos, Jegezera eňašel Šovardeš Ohto. Heprekal oda pes o Jan Cibuľa aktívne spridelas Andro Keribena, save mainde te jekethaňarel le Romen de imar pre maškarthemutní úrovňa. Šegitin lastes hatovel e maškarthemutní Romani únia. Trimberša Paloda Imar o Cibuľas Jeketanes Kerelas Andro Britskoforos Orpington o Jekto Arakhaniben le Delegatenca Andalo Buterpuva. Dovakerdepes projekt Navrom pre hymna Tche pre fana. Palo Efta Berša e Maškarthemutní Romani Únia Imar Kerelas Jekto Oficiálno Kongresis Ženevate Slekode Bišuštár Delegata pro Kongresis Dikenas Savore Vasne Lumakere Media. Od delegáta priačile Anglune Agora la Maškarthemutní Romani Únia Andre Forma palo tzv. Ženevské princípy Andre Romani Čip Savesle pális predhode he Andro Averčiba. Vašo peskro predseda z peske od delegáta Kidle Avri Lejan Cibuľas. Prvý kongres cigáňov bol zvonalý z mojej iniciatívy v roku 1978 v Ženeve. Ja ako organizátor tohto kongresu som bol zvolený aj za prezidenta Romani internacionálneho Jekethaňbe organizácie do cigáňov. Ciele tejto organizácie a tohto kongresu mali byť bojovať proti každej forme diskriminácie, ktorá je aktuálna všade. Za druhé, zachrániť bohatú cigánsku romovskú kultúru proti totálnemu zániku a genocídu. A za tretie, pozdvihnúť aj aktivizovať samé cigánske kádre, inteligenciu k tomu, aby aj oni sa zúčastnili na riešení cigánskych problémov. A za štvrté bolo zjednotiť cigánsky
národ. Orom klenov cistár Andro Peskro Keriben, heprekalep haribu tisarov doktorist, heprekalep familia, napomukelas. Berš paloda, potindias odrom vaše dešudujto členno delegácia, sar gele andre organizácia predalo jeketane nácii ňurkoste. O Agorisas, hojte o OSN, priačelo le Romen, te hojte e Lengri organizácia, priačelo vašo peskročlenos Andre Grupa, palo mimovládne organizácie le štatútoha pozorovateľ. Ja som bol zvolený za prezidenta a predstaviteľa tohto spojenia. Naša komisia spolupracuje s verejnými orgánmi, s vládami, s Európa parlamentom, ako aj s UNESCO na posvihnutie cigánskej kultúry. Osunu Savo Sazlejan Cibuľas bez Perďardias 4. marcos Jekezera Eňašel Eftavardeš Eňa. Jov Korkoro bez He Jeketanes Ačilas Običado vaše maškart hemutní Romani Únia pašo OSN Ženevate. Wir sind Kinder der Freiheit. Unsere. My sme deti slobody. Naším domovom je celá Európa a celý svet. My sme deti vetra. O Jan Cibuľa, muľas anglal o Efta Berša andro švajčiarsko Bern. Leskri romni sas e Eva Cibuľová sa vyleha žiagoreste kerelas andre ambulancia, car e sastipene skripeň. Amentumenge akanak do anas o exkluzívno vakeriben la romňaha, tele nektarneder čaha palo Jan Cibuľa. Pani Eva, vy ste žili s pánom Cibuľom takmer 40 rokov. Ako ste sa spoznali? Ach, to je už veľa rokov. Na slovenskom bále v Berne. Intelektuálne vás zaujal? Bol to zaujímavý človek a vedel všetko z rôznych oblastí. Teda nie všetko, ale veľa. Bolo zaujímavé počúvať ho a človek sa od neho mohol veľa naučiť. Ako ste vnímali jeho aktivity? Ako veľmi dobré. Všetko to bolo veľmi zaujímavé. Čo vám mám povedať? Mala som radosť, páčilo sa mi to. On bol jeden z mála Rómov vo Švajčiarsku a urobil veľa pre tamojších Rómov, ktorých som potom spoznala. Bolo to jednoducho zaujímavé. O čo sa pán Cibuľa snažil? Čo bolo jeho cieľom? Myslím si, že urobil veľmi veľa. A aj takých vecí, ktoré nikto nevidel. Pomáhal ľuďom svojou lekárskou praxou. Vyšetroval bez nároku na honorár. Nerobil len veľké zákroky, ale aj malé. Ako vy ste vnímali jeho činnosť? Už od detstva si kládal otázku, ako hnutie Rómov posilniť. V mladosti ich pomáhal organizovať a od tohto času vkladal všetku svoju energiu do zrovnoprávnenia Rómov. Jeho cieľom bolo globálne zjednotenie všetkých Rómov a tiež sa pokúšal dosiahnuť pre nich uznanie. Väčšinu toho financoval zo svojich vlastných zdrojov, pretože Rómovia nemali nejaké peniaze. Pomohol zaplatiť veľa vecí. Bol to boj. Musel si zabezpečiť vlastnú existenciu. Mal 4 deti. A popri tom poskytoval aj financie iným. Bolo to ťažké. Občas bolo treba prestať, pretože sa už nedalo ďalej. Neboli peniaze. Podporovali ste ho v jeho práci? To si myslím, že áno. Ako by som mohla inak? Za jeho prácou bolo množstvo iných povinností, ktoré on nemal čas zariadiť, takže niekto to vybaviť musel. A tiež stále prichádzali mnohí Rómovia. Rozliční ľudia, rozliční Rómovia. A mali rozličné požiadavky. Všetko to bol vždy tak trochu boj. David, aký bol váš otec? Mein Vater war eine sehr große Persönlichkeit, das war privat wie auch in der Arbeit. Môj otec bol veľkou osobnosťou. Ja som ho zažil ako veľmi aktívneho muža. Bol všade prítomný a dokázal presvedčiť aj iných o správnosti vecí, pre ktorú pracoval. Er war
sehr von seiner Sache überzeugt, was er gemacht hat und ak niečo robil, urobil to vždy správne, na 100%. A to bola pre mňa veľká škola života. Veľa som sa od neho naučil. Čo začal, to vždy považoval za najdôležitejšie. To zanechalo vplyv aj na mne. Er hat sich für das, was er sich eingesetzt hat, das hat er immer richtig gemacht und das hat mich immer sehr beeindruckt. Mal na vás čas? Mit der Zeit war es immer knapp. Času mal málo, ale vždy si dal námahu, aby čas strávený so mnou využil zmysluplne. Napríklad sme spolu často chodili na prechádzky s našim psom, pestovali sme spoločné činnosti, chodievali sme plávať. Vždy si našiel čas, ale niekedy mu ho zabrala nielen aktivita pre Romov, ale tiež jeho vlastná práca lekára. Mal svoje priority, ktoré má asi každý lekár. Musel si to zariadiť tak, aby bolo o každého pacienta optimálne postarané. Rozprával sa s vami o svojej práci? Keď som bol malý, často mi rozprával. Pre mňa ako dieťa bolo mnohé samozrejme nepochopiteľné. Niektorým veciam som nerozumel a až s pribúdajúcim vekom som pochopil, čo všetko vykonal pre Rómov. Problém bol v tom, že keď som dospieval, otec už bol chorý. Preto som čas trávil menej s Rómami a viac s ním. V čase, keď bol zvolený za predsedu Medzinárodnej rómskej únie, hovoril vám o tejto svojej práci? To bolo tak. Chcel s Rómov urobiť jedno zoskupenie a zjednotiť ich, aby bojovali za dobrú vec spoločne. Jednoducho chcel dosiahnuť zlepšenie života Rómov. Myslíte si, že sa mu to podarilo? Myslím, že dosiahol veľa, ale nuž týmto problémom s Rómami asi nebude nikdy koniec. Treba bojovať ďalej. Man muss immer weiter kämpfen. Ako vnímal to, že je odlúčený od rodiny? Das war eine sehr schwere Sache für ihn. Er konnte seine Geschwister nicht sehen. Bolo to pre neho veľmi ťažké. Nemohol sa stretnúť so svojimi súrodencami. Boli to naozaj zlé časy, lebo on mal s rodinou veľmi dobré vzťahy. Bolo to smutné. Niekoľkokrát sme vycestovali do Viedne, ja som šla ďalej na Slovensko a on ma čakal vo Viedni. Bol by veľmi rád, šiel so mnou, ale žiaľ, nedalo sa. To bolo pre ňo asi najhoršie. Ako prežíval tieto situácie? Bol veľmi smutný, že tam nemohol ísť. Ako som povedala, najhoršie bolo, že nemohol vidieť svoju rodinu. A tie rozdiely. On nikdy nerobil nejaké rozdiely medzi ľuďmi, pre neho boli všetci rovnakí. Chcel sa pán Cibuľa vrátiť na Slovensko? Nie, nemyslím. Vo Švajčiarsku sa cítil dobre. Mal tam svojich známych, bol veľmi obľúbený ako lekár. Bol by sem rád prišiel na dovolenku, ale že by tu chcel žiť, to si nemyslím, nie. Bol komunizmus príčinou toho, že sa nechcel vrátiť na Slovensko? Nie, on. Myslím, že to nebol dôvod. Jeho vo Švajčiarsku prijali. Mal tam rodinu, deti, on bol vlastne už Švajčiar. Bol by sem len rád prišiel. Stretol sa s rodinou a známymi, s Rómami, ale potom by sa chcel vrátiť do Švajčiarska. Stretával sa pán Cibuľa vo Švajčiarsku s diskrimináciou? Nie, nebol diskriminovaný. Vo Švajčiarsku sa mal dobre. Samozrejme, našli sa aj hlupáci, ale celkovo sa tam cítil veľmi dobre. Mohol tam robiť oveľa viac ako tu. Bol slobodnejší, mohol veľa zariadiť, čo sa týka práce. Nie, nie, on sa vo Švajčiarsku dobre cítil. Pán Cibuľa sa stretával s mnohými významnými osobnosťami. Ako sa on dostal do tejto spoločnosti? Nuž, bol veľmi tvrdohlavý. Prebojoval sa tam a znovu vyhľadával kontakty. Ale aj oni vyhľadávali jeho. Tak to bolo. Pre ňo to bol vždy zápas. Dostal viacero ocenení. Ktoré bolo pre ňoho možno také najcennejšie?
Vždy sa nesmierne tešil z každej ceny, takže si nemyslím, že by jedna pre neho bola dôležitejšia ako ostatné. A on nebol typ človeka, ktorý si potrpí na také veci. Ako vnímal v tej dobe ocenenie od mesta Bern, keďže v tej dobe ešte nemal štátne občianstvo? Pre neho to bolo zo strany mesta Bern veľké uznanie. On a Einstein boli jediní cudzinci, ktorí získali toto ocenenie. Bola to teda veľká česť. Bernčania mu prejavili veľké uznanie. On sa veľmi tešil a ľudia tiež. Mnohí. Neviem, čo si mysleli ostatní. Prednedávnom ste prevzali štátne vyznamenanie od pani prezidentky. Aký to bol pocit? Die Präsidentin angerufen hat bei uns drei Wochen vor Weihnachten, waren wir sehr überrascht. Prezidentka nám telefonovala 3 týždne pred Vianocami a my sme boli veľmi prekvapení, pretože to ocenenie sme predtým nepoznali. Pripravili sme sa na to, že prevezmeme cenu osobne, vycestujeme na Slovensko a naživo sa objavíme v televíznom prenose. Bola to veľmi zaujímavá skúsenosť. Som samozrejme veľmi hrdý na svojho otca, koľko toho urobil a že bol neskôr vyznamenaný. Z môjho pohľadu je škoda, že to neprišlo trochu skôr, aby sa z ceny mohol tešiť, kým ešte žil. Pre našu rodinu, nielen pre mňa, ale aj pre mojich bratov a matku, znamená táto cena veľmi veľa. A sme vďační slovenskej prezidentke, že sme si ju mohli prísť prevziať. Wir sind der slowakischen Regierung dankbar, dass wir diesen Orden übernehmen durften. Ako vnímate to, že pán Cibuľa dostal štátne vyznamenanie až teraz? Das ist schön, wunderschön. Je to pekné, veľmi pekné, ale on to možno vedel. Vždy, keď mal pocit nedostatočného uznania, hovoril, uvidí, že keď zomriem, bude sa o mne rozprávať. Vaša mama je Nerómka, váš otec bol Róm. Vy sa cítite ako Róm, Nerom? Ich bin in Bern aufgewachsen, ich bin in Bern geboren. Vyrastol som v Berne, tam som sa narodil. Moje korene sú už vo Švajčiarsku. Ale samozrejme mám temperament, aký musí mať Róm. Veľmi si vážim rómsku kultúru a rád počúvam rómsku hudbu. Ak niekde v meste hrajú rómski hudobníci, tak sa pristavím a načúvam. Ak som na cestách, vždy hneď zistím, či mám pred sebou Rómov. To človek jednoducho hneď vie. Preto si myslím, že mám v sebe obe kultúry. Vyrástol som vo Švajčiarsku a identifikujem sa viac s ním, ale identifikujem sa aj s Rómami, keď som medzi nimi. Pán Cibuľa bol posledných 10 rokov vážne chorý. Ako on vnímal toto obdobie? Nebol frustrovaný z toho, že sa nemôže venovať svojim aktivitám a rodine tak, ako by chcel? Pre neho bolo ťažké, že už nemohol ďalej pracovať. Bol totiž veľmi temperamentný. Vždy, čo si robil, a žiaľ, potom už nemohol. Stále znova sa pokúšal, ale boli to pre neho ťažké časy. Aj pre nás. Bol to dobrý otec. Času nemal veľa, ale vedel si ho urobiť. Brával deti do prírody, porozprával im všetky rómske rozprávky. Všeličo o Rómoch, o ktorých veľa vedel, ale mal málo času. Všetko musel vtesnať pod jeden klobúk. Rodinu, prácu, aktivity pre Rómov. Uvedomujete si, že váš otec bol jednou z najvýznamnejších rómskych osobností 20. storočia? In erster Linie ist es mein Vater und v prvom rade je to môj otec, ku ktorému cítim to isté, čo každý syn k svojmu otcovi. Na druhej strane mi je jasné, že vykonal veľmi veľa ešte predtým, ako dostal ocenenie, ktoré je toho potvrdením. Napokon je to môj otec. On by to ocenenie asi tiež bral ako uznanie a potvrdenie, ale veľa by si z tej veci nerobil. Keby tu ešte bol, pracoval by ďalej, tak ako dovtedy, lebo bol presvedčený, že to, čo robí, je správne. Vďaka práci vášho otca majú Rómovia Medzinárodný deň Rómov, rómsku hymnu, rómsku vlajku. Žije podľa vás jeho odkaz aj po jeho smrti? Ich denke, er hat den Grundstein gelegt für ganz viele Dinge.
Myslím, že položil základný kameň pre mnohé veci, ktoré sú dnes samozrejme. Dúfam, že v budúcnosti sa nájdú jeho nasledovatelia, ktorí budú pokračovať v práci na tom, aby Rómovia napredovali, aby ich spoločnosť lepšie akceptovala. Ešte stále existuje množstvo problémov, ktoré treba riešiť, či už vládami jednotlivých štátov, ale treba aj viac takých ľudí, ako je môj otec, ktorí budú bojovať za ideál, za svoju ideu alebo ideu národa a budú jej predstaviteľmi. Dáma, pán, ďakujem vám za rozhovor. Šuka rania te raja, o bišušov minuti tode predal o magazino sam kere, imar hasnjardjam, radi saljuvas pes pretumende he avervar, a čende vleha.